Dnes ráno vo veku 88 rokov zomrel pápež František. Vatikán to oznámil o 10:00 predpoludním. Pontifik naposledy vydýchol skoro ráno vo svojej rezidencii Casa Maria vo Vatikáne. Naposledy sa na verejnosti ukázal včera vo sviatočný deň, čím potešil veriacich. Pápež síce pripravil texty homílie aj Urbi et Orbi, ale obe zaňho čítali jeho spolupracovníci. Hlavou katolíckej cirkvi bol od roku 2013, keď nahradil Benedikta XVI. V uplynulých mesiacoch mal podlomené zdravie a jeho najbližší tvrdia, že vedel, že sa blíži jeho koniec. Prekonal ťažký zápal pľúc. Počas hospitalizácie sa dvakrát ocitol na hranici života a smrti, no zotavil sa. Lekári hovorili o zázraku, no v prognózach boli opatrní. Teraz sa naživo spájame s cirkevným analytikom Imrichom Gazdom. Pán Gazda, dobrý deň. Celý svet zarmútila správa o pápežovej smrti. Po včerajšku sme to nečakali, predsa len František bol medzi veriacimi. Ako to vy prežívate? Je to veľký šok. Naozaj to človeka veľmi zasiahlo a prekvapilo. Najmä kvôli tomu, že ako mnoho ďalších Slovákov som aj ja včera sledoval požehnanie mestu a svetu Urbi et Orbi, ktoré udelil pápež František. A potom ešte dlho po námestí svätého Petra krúžil v papamobile, pozdravoval ľudí, požehnával deti a jednoducho samozrejme bolo vidno na ňom, že je chorý, dlhodobo sa to vedelo, ale tým, že on v posledných dňoch často verejne vystupoval, aj keď už bez hlasu a v tichosti, ale viackrát veriacich prekvapil svojou prítomnosťou, tak naozaj potom včerajšku, keď sme ho mohli vidieť udeľovať to požehnanie, a dnes táto informácia, je to veľmi smutný a ťažký a prekvapivý okamih. V krátkosti nám prosím objasnite, čo sa teraz vo Vatikáne bude diať. Po smrti pápeža nastáva čas sede vacante, teda uprázdnenia pápežského stolca, keď správu cirkvi a Vatikánu preberá kardinálsky zbor ako kolektívny orgán, ale má veľmi obmedzené právomoci, ktoré sa viac menej zúžujú na prípravu pápežského pohrebu, ktorý sa koná v 4. až 6. deň po smrti pápeža, a na prípravu konkláve, teda voľby nástupcu pápeža Františka, ale to sa môže začať najskôr až po 15 dňoch od smrti pápeža. Pán Gazda, ďakujeme za váš čas. Takto pápežovú smrť oznámili vatikánsky kardináli. Carissimi fratelli e sorelle. Drahí bratia a sestry, s hlbokým zármutkom musím oznámiť smrť nášho svätého otca Františka. Dnes ráno o 7:35 sa rímsky biskup František vrátil do domu Pána. Celý svoj život zasvetil službe Pánovi a jeho cirkvi. Naučil nás žiť hodnoty evanjelia s vernosťou, odvahou a univerzálnou láskou, najmä v prospech najchudobnejších a marginalizovaných. S nesmiernou vďačnosťou za to, akým príkladom Ježišovho učeníka bol, zverujeme dušu pápeža Františka nekonečnej a milosrdnej láske Boha. Pozrite si teraz zábery zo včerajšieho sviatočného dňa, keď bol pápež naposledy medzi veriacimi. Cari fratelli e sorelle, buona Pasqua. Pápež strávil na námestí vyzdobenom holandskými narcismi a tulipánmi takmer hodinu a nechýbalo ani požehnanie adresované celému svetu. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sancti. Amen. S ďalšími informáciami sa vám prihlásime o 14:30 a sledujte aj náš portál tvnoviny.sk. Dovidenia.